Pán docent, len pár dní prebehlo, čo som vás počúval, vašu prednášku. Prednáška bola vysoko odborná na tému koronavírusy a som rád, že ak smiem povedať niekomu, kto sa s tým bežne nezaoberá, bola zrozumiteľná, tak som veľmi rád, ďakujem vám za uznanie. Z pravidla nepozerám do nejakých papierov, keď sa chcem spýtať, lebo my tu máme reláciu ako host, ako ľudia, ktorí si môžu povedať, čo chcú a čo je dôležité pre nich. Ale v tomto prípade som musel si urobiť nejaké výpisky. Ako sa vyhnúť autoimunitnej reakcii? To je o tom, že očkovacie látky, ktoré sa vyvíjajú, musia byť prečistené, aby tie bunkové súčasti, kde ten vírus sme rozmnožili, sa čo najmenej vyskytovali v tej očkovacej látke. No a tým pádom sa dá vyhnúť relatívne tomu, aby sa vyvolala nejaká nešpecifická reakcia na podanie tej očkovacej látky. No a tieto očkovacie látky, ktoré nazývame peptidové, sú nie celé. Napríklad tam je dôležitý jeden proteín, ktorý je na povrchu častice u tých koronavírusov. Volá sa S, protein surface, S. No a peptidová vakcína nepozostáva celého S proteínu, ale len malých úsekov, ktoré sú akože peptidy a sú imunogénne, lebo podnet vznik protilátok a odpovede imunitnej nedáva celá molekula, ale len určité imunogénne úseky. Áno, je to všetko tie vaše výskumy využiteľné pre prax? Tak do tej miery je to využiteľné pre prax, aby sa vedelo, že pokiaľ sa tá očkovacia látka podáva, či je pravdepodobné, že by mohla vzniknúť práve tá nešpecifická, nežiadúca reakcia, ktorá by mohla byť voči súčastiom tela, napríklad voči svalom, alebo voči nejakým telesným orgánom. A tomu sa práve chceme vyhnúť. V príprave tej očkovacej látky, aby neobsahovala tie zvyšky buniek, ktoré by mohli reagovať aj s bunkami očkovanej osoby. Vy ste mi odhalili na tej vašej prednáške aj nejaký iný svet, preto ma to veľmi zaujalo. A keďže ja som riadil veľký podnik, tak vždy z toho hľadiska využiteľnosti tej vedy sa dívam na veci a myslím si, že to je dosť podstatná záležitosť. Je mi jasné, že veda ako taká, tá základná je nevyhnutná, aby sme sa dopracovali ďalej. Čo vy považujete za dôležité pre vedecký život? Pracoval som na virologickom ústave, ktorý sa tedy volal virologický ústav a dneska je to tzv. Biomedicínske centrum, ktoré zastrešuje niekoľko takých podobných pracovísk a je to trošku úplne zmenená organizácia. Ale pôvodne to pracovisko, na ktorom som ja bol, sa volal Virologický ústav SAV a tam sme sa zaoberali ja osobne štúdiom tzv. Herpetických vírusov, ktoré vyvolávajú opár obyčajný, respektíve vírus, čo vyvoláva ten opár pásový. Takže vírusy opáru alebo herpesu boli takým hlavným predmetom. Pandémia zbudila obrovský záujem o vedeckú prácu, najmä z toho dôvodu, že sa nám tu objavil vírus, ktorý bol známy už dávnejšie. Ten koronavírus bol izolovaný pred 20 rokmi. A vtedy to bol taký variant, ktorý nespôsoboval nejaké veľké problémy, ťažkosti. A bolo pár tisíc ľudí iba nakazených. No a ten nový variant, ktorý nám sa objavil pred dvoma rokmi, myslím 2019-2020, je taký, že naraz bolo zachvátených veľa milión ľudí. Čiže tu došlo k niečomu na tom víruse, ktorý mu umožnil, že sa veľmi intenzívne šíril z osoby na osobu,
pričom ho mohli roznášať aj osoby, čo neboli choré. Čiže zákernosť situácie bola v tom, že osoby, ktoré vírus mali a roznášali, nemuseli byť choré. Lebo keď je niekto chorý, no tak ho dajú do izolácie, do nemocnice, alebo ostane doma a nešíri vírus. Ale osoby, čo boli pozitívne a vírus šírili, neboli choré, lebo nebol dôvod, aby boli doma potom. A takýmto spôsobom sa vírus značne šíril medzi ľuďmi. Áno. A pomáhalo očkovanie? To je veľmi taká zaujímavá otázka. Aký podiel ochrany to očkovanie vyvolá? Je to určite nad 50%, ale ako žiaden efekt v biológii nie je 100%, tak ten ochranný účinok kolíše od tých 50 do 75%. To znamená, dvaja až traja zo štyroch sú určite chránení. Ja som sa pozeral na vašu stránku. Máte tam to málo napísaného, ale veľa, veľké veci. Ja myslím, že pre mňa dosť veľa dalo, že som bol určitú dobu zamestnaný u firiem, kde sa robila tá praktická diagnostika. Bol to jednak firma Alpha Medical, a to menovite pracovisko patológia SRO v Martine na Jesenovej lekárskej fakulte. A tam som bol ako odborný poradca už po ukončení svojho pracovného pomeru, vlastne ako dôchodca. Ale som bol dosť hrdý na to, že ako dôchodcu na čiastočný úväzok vzala táto firma. A tam som vykonával poradenskú službu, najmä poradenskú aktivitu. A na tú akciu, čo bola teraz nedávno, ste sa rozhodovali ako? Že prečo táto téma? No, lebo sa mi zdalo, že je to aktuálna vec. O tom víruse sa aj veľa hovorilo v rozhlase a všade odznievali o tom informácie. A ja som sa snažil to podať tak, aby poslucháči sa o tom víruse dozvedeli také základné odborné poznatky, ktoré vysvetľujú jednak, ako ten vírus vyzerá a prečo sa správa tak, ako sa správa. Všeli, čo ste prežili za tie roky v tom vedeckom živote, pocestovali ste po inštitúcii v zahraničí. Čo bolo takým vašim svetlým príkladom? Tak mal som možnosť pracovať v takých krajinách, ako je Nemecko, vtedy to bolo v západnom Nemecku, v meste Heidelberg, kde je veľa pracovísk, ktoré sa zaoberajú práve rôznymi oblastiami vedy, a je tam aj štátny ústav Bundesforschungsanstalt a tzv. Ústav pre aplikovanú virológiu, Inštitút Angewandte Virologie, ktorého riaditeľom bol veľmi známy odborník, volal sa Zuhausen, ktorý jaksi bol jeden nositeľ Nobelovej ceny a proste takáto osobnosť. Inú možnosť, na ktorú som tiež tak trošku hrdý, bola moja dlhoročná, vyše rokov, rok trvajúca, 13 mesiacov, stáž nedaleko Washingtonu, v lokalite, ktorá sa volá Bethesda. A tam som pracoval pod vedením mimoriadne známeho odborníka, volal sa doktor Gajdušek, Gajdušek ho volali. No a to bol človek, ktorý sa prvý raz objavil tzv. Atypické vírusy. On to nazval akože pomalé vírusy. Potom sa zistilo, že vlastne nie sú to vírusy, a volá sa to, že priony, prionóza. Ale on bol objaviteľom niečoho, čo na Novej Gvineji, to zistili, vyvolával degeneratívne ochorenie u tých domácich obyvateľov. A on z toho izoloval niečo, čo bolo infekčné a prenosné. On to nazval atypický vírus a nakoniec sa zistilo, že vlastne sú to tzv. Príony alebo príonózy. Tak táto oblasť bola súčasťou tiež ako môjho záujmu, najmä vďaka tomu, že ten profesor doktor Gajdušek chodieval na naše pracovisko a aj u nás prednášal. Ma pozvali
práve z tej BTSD, že mi dali to štipendium, že som vyplnil všetky papiere a jednoducho som to odoslal a oni mi a štipendium som dostal. Podobne som ešte dávnejšie, ešte za socializmu mal možnosť pracovať v Anglicku, v Cambridge, kde tiež bol jeden mimoriadne významný virológ, ktorý bol veľmi taký známy a pod jeho vedením som tam bol niekoľko mesiacov. Vtedy bolo dosť ťažké sa tam dostať, ale napokon sa mi to podarilo po opakovaných žiadostiach. Takže ten pobyt v Cambridge a ten profesor sa bola profesor Wilde, to bola pre mňa vtedy taká prvá zahraničná cesta. A potom ešte som mal možnosť pracovať v Kanade, v meste Toronto, kde bola veľmi silná biologická skupina v rámci jednej nemocnice tam. A tá nemocnica sa volá Mount Sinai Hospital a to je obrovský kolos, kde sú rôzne oddelenia aj pre laboratóriu diagnostiku. Doktora Dviet, nejakú súvisl s týmito výskumami? Do určitej miery áno. Žiadosť na doktora vied som podal potom napokon na Moravu, do Olomouca, ale doktora vied a nakoniec Olomouci mi dali tú docentúru a doktora vied som získal predsa len doma v Bratislave. Téma. Ja som v tom čase napísal knihu, ktorá sa volala Patogenéza vírusovej infekcie. Pod tým pojmom patogenéza rozumieme spôsob šírenia vírusu v organizme. A táto kniha o patogenéze sa stala základom, vždy, keď píšete doktorskú dizertáciu, tak tam musíte odozdať nejaké dielo. Plus ešte separátky prác, ktoré vybrali, ktoré sa týkali tej témy. A podstatou bolo štúdium spôsobu ciest šírenia vírusu v infikovanom napadnutom organizme. A vy ste často publikovaní aj v zahraničí. Mám aj práce, ktoré boli publikované v zahraničí. Som robil práve nedávno taký prehľad, že asi tretina mojich prác vychádzala v zahraničí. Jedna časť, vyše polovice, sú práce publikované v domácom časopise, ale v anglickom jazyku. No a v 70. rokoch, od roku 71 do roku 82, som bol sám výkonným redaktorom časopisu, ktorý sa volal Acta Virologica, ten vychádza v angličtine. A v minulosti, ešte pred zmenou roku 89, bola aj ruská verzia tohto časopisu, ale teraz vychádza naďalej v angličtine. A tam som bol taký výkonný redaktor, to znamená niekto, kto tie články selektuje a rozosiela na recenzie a potom na základe tých posudkov, čo napíšu oslovené osoby, sa rozhoduje, či článok bude alebo nebude publikovaný. Takže tu bola taká práca, takzvaná redakčná rada, ktorej som bol určitým, nie že vedúcim, ale takým tajomníkom. A predkladal som to predsedovi, ktorý to potom na základe tých mojich dobrozdaní a ďalších posudkov rozhodoval, že teda prijať alebo neprijať na publikovanie ten článok. Lebo to je dosť taká procedúra náročná a my potrebujeme mať posudky odborníkov, o ktorých si myslíme, že veci rozumejú. Takže keď dojde článok na to, aby sa uverejnil v odbornom časopise, ako napríklad Acta Virologica, ten článok sa musí určitým spôsobom posúdiť a najlepšie je to rozoslať nejakým známym odborníkom, ktorí napíšu ten posudok alebo na základe toho posudku dojde k rozhodnutiu áno alebo nie. Mali ste v zahraničí, mali ste doma, koľko je dohromady tých zásadných publikácií? Celkový počet tých publikácií dosiahol okolo čísla 200 a citácií vyše 2000, čiže
Zdá sa, že niektoré práce citované neboli, ale tie, čo boli citované najmenej 10 až 20 krát. Ale mám prácu, čo bola citovaná vyše 100 krát. Čiže je to individuálne podľa toho, aká je to práca. Vaša rodina, váš život. Ja mám dvoch synov. Jeden už je skoro natrvalo v Spojených štátoch. Manželka tvrdí, že odišiel, lebo sa mu zdalo, že otec sa mu nemá čas venovať, ale tak to tak hovorí. On je v štáte Texas a tam sa oženil, to je môj starší syn, takže on vlastne chodieva k nám skoro na dovolenky sa pozrieť a podobne. Takže to je náš starší syn Peter. A mladší syn je našťastie v Bratislave a má peknú rodinku a tam mám dvoch vnúkov, chlapca aj dievčatko a tí majú taký vek 13-15 rokov. Ten chlapec je trošku mladší a to dievčatko malo teraz 15. To je tá bratislavská rodina, to je ten mladší syn, ktorý našťastie ostal na pracovať, hoci chodí do Londýna na niekoľko dní v týždni, tam má nejaké detašované pracovisko, ale v podstate cez víkendy je doma. Aké sú vaše záľuby? Keď som nemal ten problém s tým členkom, že sa mi tam polámala kosť, tak som veľa chodil na prechádzky do prírody. Takže to takého blízkeho okolia, tu Biele a Malé Karpaty, Jeseníky a tak. Väčšinou to bolo tak, že prešiel som autom kúsok niekam, kam sa dalo ísť autom na nejaký horský priechod. Keď ste sa pripravovali na cestu sem, tak isto ste rozmýšľali, ako to asi prebehne. Pripravoval som ešte včera nejaký text, ktorý som zaslal vedúcemu tej akcie v Smoleniciach, čo bol vlastne kedysi Štefan Lúby, bývalý predseda akadémie a druhý kolega, čo to organizoval, sa volal Peťko, tak tým som rozoslal nejaké texty a s nimi som sa dohodol na tom, že ako to bude, lebo oni niečo chcú z toho uverejniť, z tej prednášky. Má to hĺbší základ, že chceme to uverejniť v zahraničnej tlači a to cez Európsku akadémiu vied a umení. Mám aj anglickú verziu, ktorú som písal, lebo časť tých spoluautorov, tých výsledkov boli kolegovia z toho mesta Mošo-Maďarová, kde je taká firma a šéfkou tej firmy je istá doktorka Satmari, ktorá žije v Spojených štátoch v Kalifornii. Ale ona založila tú maďarskú firmu, volá sa to po anglicky RTE, Research Triangle Europe. Maďarska, je tam niekto z Rakúska a ja zo Slovenska. Takže myšlienka je, že výskumný trojuholník. Lebo ten vírus, ktorým som sa teda zaoberal, a vlastne to je vírus, ktorý pochádza od tých maďarských spoluautorov. To je taký prasačí vírus, korona, čo u ošípaných vyvoláva podobné efekty ako koronavírus ľudí. Čiže bol vypracovaný model koronavírusovej infekcie pomocou prasačieho koronavírusu, ktorý vyvoláva podobné zmeny u prasiatok. Je tak jednak v dýchacích cestách nejaký zápal. Dýchacie cesty znamenajú tie priedušky a priedušinky. Tak je dýchacia trúbica, tá sa v pľúcach vetví na menšie a menšie výbežky. A je to vystlané výstelkou, ktorá sa volá epitel. Ten epitel sú cylindrické bunky, ktoré na konci majú také kevky, tzv. Kinocílie. A tie posúvajú hlieny a nečistoty z pľúc von. Občas človek zakašľuje a niečo vypluje. Tak to sú tie hlieny, ktoré sa prirodzeným spôsobom z pľúc vysúvajú von. Takže tie dýchacie cesty sa vlastne udržujú
sterilné alebo bez infekcie. Zachytil som informáciu, že náš vedec dotiahol svoj výskum tak ďaleko, že dokáže vymeniť srdce spasača. Áno, áno, o tom som niečo čítal a tieto operácie samozrejme sú náročné z dvoch dôvodov. Prvý dôvod náročnosti spočíva v šití tých ciev, ktoré treba prišiť. A druhý náročný je po ukončení toho operácie, aby to srdce naskočilo a začalo pracovať. No ale tam je otázka, že či dojde takzvanému odvrhnutiu transplantátu, alebo nie. Čiže tam sa musí podávať nejakú dobu liečba, ktorá potláča imunitnú odpoveď osoby, kam bola tá transplantácia vykonaná, aby nedošlo reakcii takzvaného odvrhnutia. Ak máte ešte niečo, čo vás ťaží, čo by ste rád spomenuli, ja neviem, na tému, ktorá je vám dôležitá. Ja už ako dôchodca vlastne už aktívne momentálne nepôsobím. Ešte pred rokom som ukončil aj ten pracovný pomer, čo som mal s tou maďarskou skupinou. Takže už teraz som ako definitívne v dôchodku. Ale zaoberám sa čítaním a četbou odbornej literatúry a prípravou tých textov a článkov. A v poslednej dobe mi vyšli dve také knižočky. Jedna sa týka vírusová infekcia o vírusoch a šírení vírusov. A druhá knižočka Bunka a život sa to volá. A to sa týka vzťahu bunky a životných dejov, ktoré sa v bunke dejú. A jedna kniha, ktorá je ešte v predaji, a tu som napísal dávnejšie, to je tá lekárska virológia. Myslím, že študenti z nej študujú taká bunka. Áno, tá zelená, tá má do 600 strán. No a ešte je k dispozícii aj v predajniach Martinus, jak som zistil. Takže pokiaľ poslucháči majú záujem o virológiu. Poďakujem vám ako na záver tejto našej debaty. Ďakujem vám pekne za rozhovor aj ja, aj za pozvanie vám ďakujem. Som rád.